rušeň 310-433, známy pod prezývkou Maďarka, Kačena, alebo tento náš konkrétne prezývame Žovka. Je to prvý rušeň, ktorý vlastne začal históriu tohto železničného múzea z prevádzkovania ešte v 80. rokoch. Je to rušeň určený pre lokálne trate Maďarských kráľovských železníc, Uhorských kráľovských železníc. Vyrobila ho lokomotívka v Budapešti v roku 1896. Má maximálnu povolenú rýchlosť 40 km za hodinu a na lokálnych tratiach zabezpečovali tieto mašiny prakticky všetku prevádzku, či už osobnú aj nákladnú. Vidím, že chlapec vie všetky tieto údaje doslova z hlavy. Ja len, čo to ešte okolo tej Žovky, je to teda fakt ten najstarší exponát, ktorý máme. Zaujímavosťou tohto rušňa je, že má vonkajší rám a z dôvodu vonkajšieho rámu ten rozvod, teda to pičovie, ktoré prenáša ťažné sily medzi tými kolesami z párnych strojov s tzv. Halskými trúkami. Na tomto už nemáte možnosť sa pozrieť aj na stanovišti. Všetky ďalšie zvedavé otázky vám zodpovie personál. Chlapci, privítajme tam tých návštevníkov, že by ste im zapískali pekne. Ja si myslím, že nemá zmysel vás tu zaťažovať s podrobnými technickými údajmi, ako je priemer kolies, tlak pary. Tie výnimočné veci vám do pozornosti dám a tú ostatnú vašu zvedavosť, keď konkrétne vás niečo zaujíma, zaisto vám zodpovie ten personál, ktorý bude pri tom rušni, keď sa odstaví prevádzaní. To isté platí na všetky tie rušne, či už len motorové, dízlové, alebo všetky tie exponáty, ktoré sa tu nachádzajú. Som veľmi rád, že práve ja mám tú česť privítať teraz natočný tento exponát. Táto mašinka sa nám tu predstavuje premiérovo. Je to stroj po čerstvo vykonanej oprave. Prakticky nabieha po oprave svoje prvé kilometre. Oprava trvala asi 20 rokov, bolo to veľmi náročné, ale partia chlapov z Hanisky pri Košiciach vykonala úžasnú prácu. Lokomotíva ešte v pôvodnej verzii pochádza z pera rakúskeho konštruktéra Karla Gelsdorfa, ktorý tieto lokomotívy projektoval pre rýchlikovú službu na horských rakúskych tratiach. Následne bola lokomotíva rekonštruovaná pridaním prehrievača pary z pôvodnej mokrej pary na prehriatu, čím sa zvýšil výkon a hospodárnosť stroja. Tieto lokomotívy boli veľmi obľúbené u personálu a vlastne vydržali v prevádzke až do úplného konca parnej prevádzky. Ja len snad doplním, že všetky lokomotívy mávajú nejakú prezývku. Tomuto rušňu sa akože tá prezývka nedostala a všetci ju prezývajú iba dvojka, teda to konštrukčné označenie po tej prestavbe. Takže pôvodne rušeň určený na rýchlikovú vozbu cez Alpy sa stal najspoľahlivejším rušňom v nákladnej doprave. Jeho výkon je zhruba 1400 koní. My sa generácia kúny ešte dlho prepočítavať na tie nové kilometry nevieme, ale je to zhruba 1030 kg. Tlak v kotli je 13 atmosfér, v nových jednotkách 13 bar. Zaujímavosťou na tomto rušení je ten komín. Je to Vyšná diesel.
neboli všetky lokomotívy s týmto komínom, nemali baňatý príkazný komín a komín má zabezpečiť nižšie protitáky na piesť hlavnú stredy a zlepšiť pravidelnú vzduchu v kotli. Chlapci, zapískame nám. Zaujímavosť v rámci Rakúsko-Uhorskej monarchie, kedy bol tento rušeň vyrobený, z tohoto rušňa bolo vyrobený najväčší počet kusov 796. Teda celkovo z typu lokomotív v Rakúsko-Uhorskej monarchie toto bol najpočetnejší typ, ktorý jazdil snáď v celej Rakúsko-Uhorskej monarchie. Na rušne 434 2286, ktorý bol pôvodne, alebo má stále domovské depo v Prahe, som ja v roku 1983. Aj so Šimom Valérom, ktorý tu bude jazdiť s tým rušňom, skladal rušné politické skúšky. Ďalšia mašina, ktorú tu veľmi rád privítam. Trošku si dovolím takú sentimentálnu poznámku. Už sú to roky rokúce, bol som ešte taký malý, mal som asi tak 10 rokov. Toto bola presne prvá mašina, na ktorej som si kedy v živote zapískal. Priatelia z depa Valašské Meziříčí nám priviezli lokomotívu radu 423.0, známu ako Veľký Víček. Lokomotívy vyrábali za prvej Československej republiky v 20. rokoch československé lokomotívky. Ide o lokomotívy určené pre ľahšiu až stredne náročnú službu, taktiež univerzálnu, či už osobné alebo nákladné vlaky. Lokomotívy jazdievali na vedľajších tratiach, ich maximálna povolená rýchlosť je 50 km za hodinu. Výkon mali zhruba 750 síl. Samozrejme, aby boli hospodárnejšie, v kotli už majú prehrievač švary a teda výkon, som hovoril, 750 koní. A prečo vlastne vznikol tento rušeň? Bolo to tým, že po vzniku ČSD bolo množstvo lokálnych tratí v súkromných rukách, súkromných majiteľov, kde premávalo veľké množstvo typov parných rušňov, ktoré bolo potrebné aj udržiavať. Tak hlavne tento rušeň vznikol z toho dôvodu, aby sa zjednotil ten park. Vyrobilo sa celkovo 231 kusov. Ten rožk, na ktorý háču útriek, má zhruba 2 metre štvorcové, vlak pary v kotli je 13 bar. Chlapci, aj vy nám zapískate. To, čo vidíte za tým komínom, čo vystupuje tá para, ten taký stôl pary, to je výstup z pátnej turbíny. Rušeň si takto pomocou pátnej turbíny vyrába elektrický prúd. Vidíte, že rozsvietili aj tie lampy. No, samozrejme, každý sa pochváli s tými dymovými efektami. To som nečakal. Ja najprv predbehnem kamaráta,
Zaiste ste si všimli, keď vchádzal alebo hýbal sa tento rušeň, tak z tých parných strojov dole vystupovala para. To nie je závada. Parný stroj funguje tak, že púšťame do neho paru, lenže para, keď vstúpi do chladného priestoru, kondenzuje, preto sa naruší na parnom stroji pri rozjazde od pare vytresané ochladňovacie ventily. Teraz nám ich ochladil znova. Tak najprv bude predvádzanie. Pod tou búdkou, čo dymí, teda syčí para, to je para z napájača. Teraz vlastne vypúšťa ceste odvodňovacie ventily parných strojov. Na koši sa predvádza vitez, lokomotíva, maďarské konštrukcie, ale boli prevádzkované aj po označením Československých štátnych dráh 465. Niektoré rušne maďarské železnice prerobili aj na vykurovanie ťažkých olejov. Tí, ktorí si tu nám boli minulý rok, si možno pamätáte, že minulý rok nám práve priateľne maďarské republiky privážajú ďalší zo svojich pokladov. Mašina je tu medzi našimi strojmi unikátna. Prezývame ju ventilovka z toho dôvodu, že na rozdiel od ostatných strojov, ktoré majú riešený prísun pary do valcu prostredníctvom tzv. Šupátok alebo posúvačov, má mašina na paru vstupné a výfukové ventily, čo je dosť unikátne riešenie. Je to prevedenie z tzv. Systém LENS. Je to to isté, ako máte na aute v bloku motoru, sacie a výfukové ventily. Rušeň má 2 sacie a 2 výfukové ventily pre každý parný stroj. Tieto rušne pôvodne rakúskej konštrukcie 378 zakúpili bývalé slovenské železnice v roku 1942 až 1944. Celkovo iba na Slovensku jazdilo 31 kusov, teda je to typicky slovenská lokomotíva. Pôvodné prevedenie pre slovenské železnice v čase druhej svetovej vojny bolo, že parojem a napájací dom bol spojený, bol medzi nimi hranatý piesočník. Rovnako tieto originálne slovenské lokomotívy, ktoré boli zakúpené v počte 25 kusov, mali aj hnacie kolesá klasické lúčové, na rozdiel od týchto diskových. Potom v priebehu druhej svetovej vojny ešte medzi tieto prikúplo 6 starších lokomotív pôvodu z Rakúska, ktoré sa dostali na Slovensku ako vojnová korisť a tie doplnili ich počty. Tento konkrétny stroj nie je originál. Tento náš stroj natočný nie je originál slovenský, ale bol kúpený z Nemecka až ako historické vozidlo. Privážajú natočňu priatelia z Grútok, vyrobili Škodové závody v roku 1936 ako súčasť
9-kusovej série rýchlikových lokomotív určených pre ťažkú rýchlikovú službu pod Tatrami. Preto pôvodne mali tieto lokomotívy svoje depo v Spišskej Novej Vsi. Potom neskôr už po príchode modernejších lokomotív a elektrifikácii trate pod Tatrami prechádzali na menej dôležité úlohy a nakoniec v 60. rokoch ich posledné pôsobisko bolo práve tu v okolí, kedy jazdili s osobnými vlakmi z Bratislavy do Leopoldova. Akurát v tom čase už mali zmenený náter a jazdili v čiernej farbe. Veľkosť tých kolies je 1,83 m. Vyšší ako ja. Je to nádhera, keď sa zabalí do tej pelinky pod tými párnymi strojmi. Jeho najväčšia rýchlosť je 110 km za hodinu. Kolesa, ako som hovoril, majú priemer 1830 mm, takže mamičky, oteckovia, deti, kto chcete mať pamätnú fotografiu pri týchto veľkých kolesách, máte možnosť sa odfotiť. Tento rušeň je trojválcový, ako som hovoril, z vonkajšej strany párny stroj sprava zľava a v prostredku medzi nimi je tretí párny stroj. Teraz, ako mám tak stojí ten rušeň, tak vidíte aj z tej tretej od komína veľkej nápravy, teda hnacieho kolesa, pre výstredníkovú tyč, ktorá zabezpečuje rozvod pary pre vnútorný párny stroj. Rušne majú ohromne veľkú pec. Bolo namáhavé vykúriť vôbec a nahádzať do tohto rušňa uhlie. Boli vystrojené neskôr tým veľkým pomocníkom mechanickým prikladačom paliva. Ovšem, tento rušeň bol opätovne rekonštruovaný do pôvodného stavu. Mechanický prikladač bol odstránený. Možno vám aj chlapci dovolia hodiť tu jednu lopatu uhlia do pece. Výkon tohoto rušňa on zhruba 2300 koní. Ale keď sa bavíme o tom výkone, je ťažko hovoriť tak ako na aute, že výkon. Sami dobre viete, že keď dáte lepšie palivo, že tam nedáte len ten benzín 95, ale dáte 100 oktánový, sa nám ten výkon zvýši. Na tom tendri máte možnosť si prečítať aj tú takú úvahu o tom, že teoreticky sa dá dosiahnuť s týmto rušňom výkonu 3000 koní. Duško nám zapíska, prosím ťa, pochvál. Párne rušne delíme na tendrovky a na rušne s prívesným tendrom. Tento zelený Anton si zásobu uhlia a vody na svoju potrebu na výrobu pary vezie za sebou v tom zelenom tendri označenia 930. V tendri je zásoba 30 000 litrov vody a zhruba 12 až 15 tón uhlia. Takže zelený Anton. Pretože aj ďalší stroj nám privážajú takisto priatelia z Brútok a takisto bol vyrobený v rovnakej lokomotívke, iba o niečo neskôr. Lokomotíva radu 475-1 bola vyrobená v roku 1951 ako súčasť veľkej, myslím, že asi 170-kusovej série lokomotív pre ČSD. Zelený Anton je typická rýchliková lokomotíva. Tu nám prichádza zástupca
tzv. Univerzálnej konštrukcie, kedy je lokomotíva urobená vlastne ako taký medzityp medzi čisto rýchlikovými a čisto nákladnými strojmi. Lokomotíva má oproti rýchlikovému stroju menší priemer hnacích kolies, 1750 mm, má nižšiu povolenú rýchlosť, v tomto prípade je to 100 km za hodinu, čo je tiež presne na takom pomedzi medzi nákladnými a rýchlikovými strojmi. Lokomotívy naozaj slúžili v univerzálnej prevádzke, jazdili ako s rýchlikmi, tak s osobnými vlakmi, jazdili s nákladnými vlakmi, dokonca sa zapojili aj do funkcie ťažkotonážnikov v 70. rokoch, čo boli ručné vodiči, ktorí prekračovali normy a vozili ťažšie vlaky, ako bolo predpísané. V snahe urýchliť alebo zlepšiť dopravu, ale skutočné výsledky boli úplne opačné. Najväčšia rýchlosť je 100 km za hodinu. Jedná sa to o konkrétne tento typ ručňa. Bol ako úplne prvý sériovo vybavený tým mechanickým prikladačom paliva, o ktorom som už tu nás spomínal. Je to taký párnym strojom poháňaný šnek, ktorý dopravuje na rožku uhlie. Takisto to boli prvé ručne, ktoré boli osadené varníkom, teda vôbec modernými prvkami. Boli osadené komín pyšná kilša, teda dvojitý výfukový stojan z pyšnou kilša, ktorá takisto umožňovala zvýšiť výkon celého kotla. Ako spomínal, bolo vyrobených týchto ručňov 147 kusov pre Československé štátne dráhy a zaujímavosťou je, že 25 kusov týchto ručňov bolo vyvezených aj do Kórey. Predvádza sa nám číslo 96, teda je to 96. kus vyrobený z tých 147, čím bolo vyššie inventárne číslo alebo počet toho vyrobeného ručňa väčší, bol stále modernejší a modernejší. Tie najmodernejšie, alebo teda posledné kusy, mali valčekové ložiska už aj kompletne v rozvode, čo tiež znižovalo spotrebu oleja a pracnosť pri nastavovaní predjazdov spojnice v rozvode. To, čo teraz počujete, práve beží párny stroj prikladača. To také šup. Teraz ho zastavil, čiže pridal uhlie na rož a hneď to vidíte v tom komíne, ak sa to prijaví, priložil uhlie a hneď sa spáluje z toho uhlia dým a vypukuje sa do komína. Takedy mi hovorili, že keď ide z komína čierny dým, že to tam ten kulík hádže čierne uhlie. Keď ide z komína hnedý dým, že tam hádže hnedé uhlie. A keď ide z komína bielý dým, že kúri bielým uhlí. Neviem, či je to pravda, či si zo mňa robili srandu. Ešte dovol, aby som ťa doplnil, sú zase naopak známe aj také prípady, kedy bola lokomotíva vyzbrojená nekvalitným uhlím, že vlak jednoducho ostal stáť niekde na trati, pretože nemal baru. Tak. Lokomotíva, ktorú sme tu už teraz niekoľkokrát nazvali papagájom, je stroj určený hlavne pre osobnú prevádzku okolo veľkých miest. Veľký počet týchto lokomotív jazdia hlavne v okolí Prahy. Lokomotívy majú povolenú rýchlosť 100 km za hodinu.
veľký výkon, ale sú stávané syndromom prevedení, či sa urýchlili obraty v koncových staniciach, pretože lokomotívu nebolo potrebné otočiť na točný, ako to bolo potrebné v prípade lokomotívy s väčším centrom. Lokomotíva je takisto ako zelený Anton trojvalcová. Takisto je vybavená mechanickým prikladačom palíva už z výroby a takou zvláštnosťou alebo takým primátom týchto strojov je, že sú najvyššie. Prakticky úplne využívajú povolenú výšku stroja. Jeho najväčšia rýchlosť je 100 km za hodinu. Lokomotívy tohto typu boli vyrábané v dvoch výrobných sériách. Toto je zástupca prvej výrobnej série, ktorá bola pôvodne vyrobená iba so zásobníkom vody v zadnej časti stroja. Neskôr... Počkaj. Prosím ťa, počkaj, zastav to. Môžete ju ešte raz otočiť, ale opačne? Vieš ju ešte raz otočiť, ale opačne, prosím ťa? Chcel by som vám ukázať totiž to jednu vec, čo je veľmi zaujímavé, uniklo mi to aj na tej šlachtičnej, tam ste mali možnosť vidieť aj ten modrý nápis, teda ten modrý pás pod tým označením, lebo tá predchádzajúca šlachtičná mala práve to oceľové topenisko. Vieme to otočiť? Či nie? Dobre, nevieme, ide preč, ukážem vám to na druhej. Chcel som vám totiž to ukázať, tento rušeň. Na to, aby ste predstavili smer vpred a vzad, sa to robilo mechanických pákov, teda plochým závitom, čo bolo dosť namáhavá práca pre toho rušňovodiča, hlavne keď bol párny stroj pod tlakom. Rušne modernej konštrukcie už mali tzv. Servomotor, ktorý nastavoval pohyb rušňa dopredu alebo dozadu. Ten je práve umiestnený na druhej strane a chcel som preto vám otočiť ten rušeň, aby vám ten rušňovodič predviezol v činnosti, ale myslím, že keď dojde... Na mazurke už nie je. No a to boli párne rušne a párnym rušňom urobil koniec dízlový. Samozrejme, tá spotreba toho uhlia na prevádzku všetkých párnych lokomotív bola extrémne vysoká. Dá sa povedať, 1/5 vyťaženého uhlia v našich baniach putovala iba do párnych lokomotív, aby mohli dopravovať vlaky. Preto sa pristúpilo k tzv. Motorizácii železníc a túto motorizáciu začali rušne, ktoré sa práve predvádzajú na točni. Predvádza sa ťapka rušeň s označením T458. Jej predchodkyňa bola... Dobre, tak dohodol som sa, že vám dá do výkonu ten motor. Ručne je zabudovaný 6-valcový stojatý nepreplnovaný dízlový motor o priemere válcov 310 mm, teda to je to vrtanie. Ja už som sa dopredu dohodol s tým ručnovodičom, že aby ste si ten zvyk vypočuli, mi to dá do tých otáčok. Najväčšia rýchlosť tohoto ručna je 80 km za hodinu. Ako som spomínal, je to tá druhá generácia, teda pokračovateľ ručňov 435, ktoré mali pôvodne podvozky kývačkového typu, ale s nabitými klikmi. Tento podvozok je už tá modernejšia konštrukcia podvozku ČKD, ktorý sa osvedčil na všetkých týchto lokomotívach. Prenos výkonu je tu diesel elektrický. Čo to znamená? Spalovací motor poháňa veľké jednosmerné dynamo, tak ako to poznáte z bicyklov. Z dynamo vyrába prúd a každé koleso, ktoré je na tom rušni podvozku, má samostatný elektromotor, do ktorého privádzame elektrický prúd a tým vyvíjame ťažnú silu rušňa. Jeho výkon, jak som hovoril, 750 síl, boli vyrobený 520
Takže som rád, že už aj tie malé deti tu vedľa mňa tie lokomotívy poznajú aj podľa tých prezýviek. Áno, to je ten okuliarník. Tak im niečo, prosím ťa, o tom okuliarníku povedz. Tak ako ťapka alebo veľký Hektor, ktorého sme tu mali predtým, nahrádzal tie párne lokomotívy menších výkonov a na vedľajších tratiach tieto lokomotívy práve zapričinili koniec párnej prevádzky na hlavnejších tratiach, na rýchlíkov a podobne. Lokomotíva 753 pôvodným starým označením C478-3 bola vyrábaná v lokomotívke ČKD Praha začiatkom 70. rokov v počte, myslím, že 408 kusov. Boli to vlastne jedny z prvých lokomotív určených hlavne pre rýchlikovú službu. Lokomotíva má z tohoto dôvodu zariadenie na vykurovanie osobných vagónov parov, tzv. Parný generátor, pretože staršie osobné vagóny bolo možné vykurovať týmto spôsobom. Lokomotíva má 12-valcový preplňovaný motor Dové, priemer valcov 230 mm, výkon je nejaký asi 1500 koní. 1800 koní má tento výkon. Prenos výkonu je diesel elektrický, tak ako som spomínal, aj tu je jednosmerný generátor a vyrába prúd pre 4 tračné motory v podvozku. Pokiaľ sa tento rušeň ešte tu natočí, na tej točni, dovolím si vás... Aha, áno, daj do otáčok, 12 válec. Takže to nám sa snažil dať do otáčok tento 12 válec. Ja tak na chvíľku na tú točnu vstúpim. Ak si všimnete, čo je zaujímavé na tom rušni, ten rušeň je zavesený pomocou 8 závesiek, to sú tieto tyčky. Na podvozku je to originálne riešenie ČKD, ktoré neskôr bolo nahradené gumokovovými stĺpikmi, ale myslím si, že toto riešenie bolo veľmi výhodné, lebo vždy natáčalo podvozky toho rušňa do rovného smeru a zabezpečovalo veľmi kľudný chod. No a máme tu, deti kričia nohatka. Tak nám povedz o nohatke, prosím ťa. Ďalší klenot, ktorým sa prezentujú priatelia z Maďarska. Je to také zvláštne, pretože lokomotíva k nám prišla z Maďarska, bola vyrobená vo Švédsku, ale jej vzhľad evokuje typické americké lokomotívy. A ten vzhľad neklame, pretože švédska lokomotívka Nohat tieto stroje vyrábala na základe americkej licencie. V Spojených štátoch sa tieto lokomotívy vyrábali už od 30 rokov pod označením F3. Existovali aj dvojdielne, trojdielne, štvordielne verzie pre vozbu ťažkých vlakov. Lokomotíva má dvojtaktný motor, učí to ako loď. Ten Rušťan Vodič mi slúbil, že mi to daj do otáčok, neviem, či som sa... Áno, dobre, dobre. Počuje 2000 konských síl, dvojtaktný dízlový motor. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa je 105 km. Pre maďarské železnice, ako spomínal kolega, bolo vyrobených 20 kusov. Rušne mali zabudované takisto parný generátor typu vapor heating, ktorý vyrábal paru na kúrenie vlakov osobnej dopravy.
Tento rušeň má tzv. Diesel elektrický prenos výkonu. V strojovni je jednosmerný generátor, ktorý poháňa 6 jednosmerných elektrických motorov. Samostatne poháňa jeden motor, jednu nápravu pomocou ozubeného prevodu. Zástupcu veľmi početnej série tzv. Čmeliakov. Lokomotívy boli určené pre ťažký, náročný posun. Boli vo veľmi veľkých počtoch, asi 7000 kusov exportované do bývalého Sovietskeho zväzu, odkiaľ si priviezli aj tú prezývku Čmeliak, pretože v Sovietskom zväze boli označené označením ČME. Výkon tohoto rušňa je zhruba 1350 koní. Boli bežné na ťažkom posune aj na manipulačných vlakoch, proste v nákladnej doprave. Je charakteristický tento rušeň dvomi ukážkami, ktoré som sa dohodol, že nám došlo už predvedie. Pohon zabezpečuje 6-válcový preplňovaný motor o priemeru 310 mm. Ja som poprosil, že mi to dá do otáčok, nech si to vieme vypočuť. Nie, tak robí úplne niečo iné. Najprv do otáčok. Ale najväčšie otáčky tohoto motora je 750, čiže ten dieselový motor je tzv. Pomalu bežný. Teraz máte možnosť počuť teda ten zvuk motora o priemere 310 mm, teda vrtanie válcov. Teraz mi to daj dole z otáčok. Ďalším typickým zvukom pre tento typ rušňa je, keď pustí chladenie malého vedľajšieho okruhu, teda je to taký typický pískavý zvuk elektromotora, ktorý síce teraz moc nehučí, ale pri prehriatí rušňa doslova tie rušňa až zabíjali, kým schladili vodou chladený motor. Boli vyrábané tieto rušne v dvoch prevedeniach s tzv. Vyrovnávačmi nápravových tlakov a bez vyrovnávačov nápravových tlakov. Tento rušeň, ktorý sa nám predvádza, je bez vyrovnávača nápravových tlakov iba s tými šikmými záväzkami. Mal mohutnú nádrž cez 6000 litrov nafty. Zaujímavosťou je, že tento rušeň vzhľadom na to, že pre potreby ČSD lokomotívka ČKD Praha nestíhala vyrábať rušne, tak tieto rušne pre potreby ČSD vyrábala slovenská lokomotívka. A to vlastne z toho dôvodu bol vyvinutý rušeň 4781, známy podľa svojho tvarovania vpredu Bardotka alebo Cecaňa. Na základe tej doby, že Bridget Bardotová, veľká herečka, sa zjavovala v každom filme, ktorý sme tu mali. Pre pohon tohoto rušňa je vnútri zabudovaný stojatý 6-valcový preplňovaný motor o
o vrtaní 310 mm a výkone 1500 konských síl. Na to, aby tieto rušne mohli štekavý zvuk, typický štekavý zvuk toho 6-válca 310-kového motora. Na to, aby tieto rušne mohli vykurovať aj vlaky osobnej dopravy, mali zabudovaný párny generátor typu PG500. Najväčšia rýchlosť tohoto rušna 100 km za hodinu. Vyrobených bolo celkom 230 kusov v prevedení s párnym generátorom a následne ešte vyrobili ďalších 82 kusov s tou konštrukčnou skupinou 2, teda T478-2 a bolo ich až 82 kusov. Rušne boli aj modernizované, hlavne v Čechách, kedy bol odstránený párny generátor a bol do rušňa zabudovaný trojfázový alternátor s usmerňovačom, ktorý vyrábal napätie 3000 V pre kúrenie vlakov už s elektrickým vykurovaním.
kusov rušňov 678 pre nákladnú dopravu. Tieto rušne boli vyvážané napríklad aj do Iráku a bola by možno výroba týchto rušňov aj pokračovala ďalej. Ale bolo tu jedno RVHP, teda v časoch socializmu v Československej socialistickej republiky. Spomenúť, že prepoňované dízelové motory dvojtaktné musia mať nielen turbodmýchadlo, ale aj mechanické dmýchadlo, teda kompresor, poháňaný mechanicky, aby vôbec bolo možné štarte nasadiť na piesť a následne ho stlačiť a priviesť tak spalovacie palivo k explózii a vykonaniu práce. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa bola 100 km za hodinu. Myslím, že aj tu na chlapci vám dajú do otáčok ten motor, aby ste mali možnosť si predstaviť, aký zvuk vydával tento rušeň, keď viezol nákladný vlak. Charakteristická je tá doslova lodná siréna, by som povedal. Zahúkaš na veľkú, na veľkú. Československej štátnej dráhy bolo 600 kusov tohoto typu rušňa. Zaujímavé je, že je síce počúvajte. Sa chcem pochváliť a ja im do toho tu rozprávam, tak som preto stíchol, aby ste si to vypočuli. Prenos výkonu diesel elektrický, aj tu je jednosmerné dynamo stromový a 6 tračných motorov samostatne pre každé kolesie. Tá veľká dielna, ktorá sa nachádza na strane, z ktorej vychádza tým, je tlmič výfuku. Táto lokomotíva je tlmená, takže ten zvuk nie je až taký hlasný, ale staršie lokomotívy tohto typu tlmič nemali. A keď ide taká lokomotíva v otáčkach, tak to je zemetrasenie naozaj. Počul som dokonca aj takú legendu, neviem, či je to pravda, ale že vraj ten zvuk spôsoboval padanie tunelov. Priestor výstaviska pre touto výstavou, aby sme sa vyhli nejakému zraneniu. Takže predviedol sa nám posledný exponát. Zajtra myslím, že nie je naplánované predvádzanie na plošni. Na zajtra by mali ísť vozidla podľa informácií organizátorov.